Čaute ľudia, ja som Dominika a vítam v tomto ďalším videjku a dneska to je už druhý part z hry agar.io. A už mám iný nick, mám nick DominikSkiller.sk. No už som zapolil skiny. Už nebudeme hrať za meno Seed. Toto bude už naše meno v agárku. Mám hodok ma chcel asi zjesť, ale ten sa ide spájači. Ten je mrčil od neho ďalej, lebo on bude tak kde už tu. On ma nezje, dobre. Mne to laglo, ale on môže vystreliť. Ale nezrobí to. Pretože on sa ide spojiť. On nemal šancu mu ísť. Sme tak... Ja som sliepka, aha. Skiller sliepka, wow. Fú. Pozeraj tu, sliepka. Po mne nevystrelil, lebo to bola cirkulára. Hol sem. Indiana. Zožer ho, Indiana. Verím ti. Yes, 4. To ešte plná vzvodka. Ale je veľký. To tak normálne len idem. Normálne, že kebyže zjem tam tú guľku, tak ho zožerem celého. Pokiaľ ani nabehne prvý forpári, že nezožerava. WTF? Zero cirkuláru sa dá poverať ľahko. Ľahšie sa to dá poverať, že zjedol cirkuláru. Dúfam, že ju zjedol. Jedno sa dá dúfať, že momentálne nie je už prvý. Oslavíme to, že je zase nejaký unnamed prvý. No ja chcem byť prvý. Čau, Jumbo. Čo? Ma nechaj byť. Ja ti lajkujem videa. Agar YouTube. Mne to akorát vtedy laglo. Keď som po ňom vystrelila, ale trafil som sa. Škoda, že len toho jedného. Bude debil, alebo si myslel fakt, že je väčší než tá moja guľka. Hej, kde si? Kamaráde, kde si? Ty, čo som mi chcel zjesť guľku. No, to čo som dal. Ale aspoň lepšie než minulé. Ale on by ma mohol dať. A toho ja sa strašne bojím. Pretože je tu tento debil. Nie, však on po tebe vystrelil nejaký blb. Newback. No, a ako to dopadlo? Na BK tým?
Teraz to dopäť tak, že zomrem. Ne. Zachraň sa, ak pomôžeš. Teraz by sa mi hodilo, kebyže ma feeduje, by som si ho dal na pokoj už. Nubak. Ne! A sme maličký. Tento turkejský. Počkaj. Indiana. Je Indiana 2? To som nebol ja. To bol on. Nie, ale nie, Číňané. Ale on je 5. Ja som ubohá guľvočka. A sme naspäť. To, čo začalo, teda čo začneme, aj skončíme. Áno, po mne vystrelí Jumbo. No to sa dalo na pokoje čakať. Ten ňubák. Jumbo po mne vystrelí a ja vystrelím po Putinovi. Ten ma už nezožere tým pádom. Teraz po mne vystrelí Turkej. Nie, lebo po mne vystrelí ten nubacká guľočka. Zabili. No tak my si zase budeme hrať. Budeme si zbierať malé guľvočky a tu je ten veľký Turkej. Padnutý na hlavu. A my tu tak si budeme zbierať malé guľvočky a nájdeme Jamba, nezožereme ho. A teraz tu je nejaká nubacká guľvočka, ktorú zožere Apple, nie lebo ona sa spojí, tak ju zožerú, tak ju zožere ona. A ja si tu chodím, len tak chodím. A nič nenarobím. A tá malá nubacká rúžová guľka ma sere. Také nikto nevie. A zdráme, Sparta! Co? Hej ty nube. WTF? On zožral všetky moje guľky. Hambač. On tie guľky vystrelil a boli väčšie než ja. Tak toto bude všetko od tohto videjka a ja sa s vami lúčim. Takže čau.